Dulux Floor Paint Profi je jednozložkový matný vodovriediteľný náter pre vnútorné a vonkajšie betónové podlahové povrchy, ako napríklad garáže, pivnice, sklady, dielne, výstavné miestnosti, balkóny a terasy. Medzi jeho top vlastnosť môžeme zaradiť odolnosť voči horúcim pneumatikám a preto je náter Dulux Floor Paint Profi vhodný aj na vysokozaťažové podlahy, ako napríklad podzemné garáže a parkoviská. Obsahuje minimum prchavých látok a preto je úplne vhodný aj na vnútorné použitie. Svojimi unikátnymi vlastnosťami sa vyrovná kvalite dvojzložkovým podlahovým náterom. Má veľmi dobrú odolnosť voči vode, prevádzkovým kvapalinám, ale aj roztokom kyselín a ropným produktom, napríklad vykurovací olej, nepoužitý motorový a prevodový olej, benzín, rastlinné tuky, živočíšne tuky, mazacie tuky, bežné domáce čistiace prostriedky a iné. Vhodný aj na nátery keramických obkladov a dlažieb, no podklad je potrebné pred aplikáciou poriadne odmasniť, prípadne zdrsniť. Takisto je vhodný aj na aplikáciu už na natretý podklad, no je potrebné vykonať na malej ploche skúšobný náter. Ak sa po zaschnutí farby prejaví nežiaducí efekt, je potrebné starý náter odstrániť a znovu pripraviť povrch. Pred aplikáciou na vyzretý betón doporučujeme podklad zdrsniť, poriadne zbaviť prachu a aplikovať penetračný náter, ktorý získame nariedením produktu Dulux Floor Paint Profi z 15% vody. Takto pripravený penetračný náter aplikujeme v jednej vrstve. Následne, po vyschnutí aplikujeme neriedenú farbu v dvoch vrstvách v intervale 6 hodín. Na trhu sú dostupné 2 RAL matné odtiene v baleniach 2,5 a 5 litrov s výdatnosťou až 8 m2 z 1 litra.